hlavních úlohách v slovenském znění Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Gregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Nemety, Beatrix Müllerová, Vilma Pančovičová, Dagmar Timurová, Táňa Kulíšková, Eva Vanková a Zoro Laurinc. Skrytá vášeň. Robí si zrúd, čo sa jej len zachce. Poviem vám len toľko. Nedovolí jej ani telefonovať. Už niekoľko dní sa s ňou nemôžem spojiť. Vôbec nič o nej neviem. O čom ste sa naposledy bavili? Ubezpečila ma, že jej neprítomnosť v práci je len dočasná, kým sa doňa Rakel neupokojí. Vravel som jej, dávaj si na tú starú ježibabu pozor. Len čo bude mať príležitosť, pristrihne ti krídelka. A nemýlil som sa. Takže ani vám nedovolí, aby ste sa s ňou stretli? Eva, pre Boha. Moja teta ma nechce vidieť ani na fotke. Výslovne mi zakázala vkročiť do ich domu. Keby som tam strčil nos, odsekne mi ho. Ale Ruth ti tu určite veľmi chýba, je tak? Každý je nahraditeľný, ale nikto nemôže byť taký skvelý ako ona. Veď ju všetci dobre poznáte, je veľmi kreatívna. Za ten obrovský úspech a rozmach módneho centra vďačím práve jej. Neviem, čo si počnem bez mojej drahej sesternice. Mal by som zabojovať, ale cítim sa bezmocný. Prosím vás, ospravedlňte ma. A k tomu všetkému včera volala moja matka. Chce sa vrátiť domov, lebo vraj už precestovala celý svet. A to ťa trápi? Znervózňuje ma to, roky som ju nevidel. Celkom rád by som ju spoznal, pokiaľ nie je rovnaká ako tá striga doňa Rakel. Nie, Oskar, sú ako oheň a voda, ale aj tak mám z toho hrôzu. Leandro Santos, potrebujem s vami hovoriť. Áno, a prečo? O čo ide? Viete, ide o... Musíme sa porozprávať o Norminých svadobných šatách. Vezmete si to na starosť. Ale čo? To nie je možné. Ja si dobre nepočujem. Čo to má byť? Zalehlo mi v ušiach. Nie. Asi mám nejaké halucinácie. Nie, Leandro, počuješ veľmi dobre. Juan sa práve oficiálne zasnúbil s Normou. Majú mesiac na prípravu svadby. To je novinka. To je novinka! A doňa Gabriela to vie? Vie to ona aj celá jej rodina. Chceme... aby bolo všetko pripravené tak, ako má byť. Zatiaľ, čo sa budete dohadovať o nevestinej robe, musím vybaviť niečo veľmi dôležité s dovolením. Čo vy na to? No, konečne budete s Normou žiť ako rodina. To je bomba! Sadnite si a porozprávajte mi všetko do detailov. Horím od zvedavosti. Čo vám mám hovoriť? Vy hovorte, ja sa nevyznám v móde. Bol som si istý, že vás tu nájdem. Eva, chcel by som vám pomôcť, ale naozaj neviem ako. Netrápte sa, Oskar, to je môj problém. Nie iba váš, týka sa to aj nás, pretože vás máme radi. Rovnako ako Ruth. Trápi ma, čo bude s mojou dcérou. Eva, plačom absolútne nič nevyriešite. Jedine ona sama si môže pomôcť, ak sa vzuprie doňa Rakel. Viem, že doňa Rakel sa jej pomstí kvôli mne. Urobí aj nemožné, len aby jej zabránila stýkať sa s nami. Prečo je taká zlá? Dosiahne iba to, že ju znechutí. Ja nechcem, aby jej ubližovala. Zbytočne to rozoberáme, Eva. Uvidíte, že Ruth nájde spôsob, ako sa brániť. Nezabúdajte, že je rozumná a nezávislá. Nemyslím si, že nechá so sebou dlho zametať.
Navyše doňa Raquel má teraz plnú hlavu príchodu Leandrovej matky. Jeho matka príde sem? Áno, povedal nám to. Prečo, vy ju poznáte? Áno. Spoznali sme sa pred mnohými rokmi. Ani neviem, ktorá z nich je horšia. Či ona, alebo doňa Raquel. Tak toto ma naozaj znepokojuje. Je to veľmi zvláštna žena. Môže Ruth skomplikovať život. Bože môj, čo bude s mojou dcérou? Čo s ňou len bude? Nie, hovorila som s Landrom, všetko je pripravené. Čo očakáva nás? Pripravuje pre teba svadobné šaty, budú ozonujúce. Vysvetlila som mu, čo chceš. Ako majú vyzerať? Neunáhľadne sa sestrička. Ja nariasený život. Chiména, no tak. Povedala som ti, že a musíme sa pozrieť aj na spodnú bielizeň. Ó, ja sa s teba zblázním. Čo mám na tom zlé? Dobre, ale nemáme veľa času, nezabúdaj. Áno? No je mi jasné, že chceš vyzerať krajšie ako ja. Aké chceš? Ako vidím, tvoje sestričky sú veľmi zaneprázdnené. Už ich nezaujíma ani práca na haciende. Majú plnú hlavu svadobných príprav, Fernando. Aha. A ty im prečo nepomáhaš, keď súhlasíš s takým nezmyselným nápadom? Hneď som späť. Teba to štve, Fernando? Ako sa ľudia zo dňa na deň menia. Ešte pred niekoľkými mesiacmi si bola na mojej strane a povzbudzovala si ma v tom, aby som sa dal s Normou dokopy. A teraz sa mi otáčaš chrbtom a schvaľuješ, aby sa vydala za takého ubožiaka. V prvom rade nezmenila som sa ja, Fernando, ale okolnosti. A navyše, Juan nie je žiadny úbožiak, ako tvrdíš. Pred niekoľkými mesiacmi si bola presvedčená o opaku. Áno. Až kým som nezistila, aké svinstvá si na ňo ľudia povymýšľali. Počnúť s tvojou kamarátkou Dinorou Rosalesovou. Aj keď to popiera, ten úbožiak s ňou niečo mal. Niečo medzi nimi bolo. Nie, nemal, nemal. On s ňou nemal absolútne nič, Fernando. To moja mama si vymyslela tú klebetu s tvojou aktívnou pomocou. Aj ty si v tom namočený. To si nedovoluj, Sarita. Čo je ti, Fernando? Povedala som snáď niečo, čo nie je pravda? Všetci traja ste sa dohodli, že ich rozoštvete. Radšej v tom nepokračujte. Oni sa totiž milujú, Fernando, majú spolu dieťa. Chcú žiť ako rodina. Majú právo byť šťastný a spokojný ako každý iný zalúbený pár. So mnou si nerob starosti. Mnou sa nezaoberaj. Nemám s Normou nič spoločné a je mi jedno, ako naloží so svojím životom. A s Juanom Reyesom môžu robiť, čo sa im len zachce. Chudák, stále sa s tým nevyrovnal. Som rada, že si súhlasila s Leandrovým návrhom, Norma. No áno, nedokázala som povedať nie. Juan a jeho bratia sa tešili ako malé deti. Nechcela som im kaziť radosť, chápeš? Jasné, kto iný ako Leandro by ti mohol navrhnúť šaty. Má cít, vie, čo sa nosí, budeš spokojná. Závidím ti. Budeš mať nádhernú svadbu. Chceš sa vrátiť k Oscarovi? Však? Poviem ti otvorene, že neviem. Viem iba to, že sa nechcem rozviesť. To teda znamená, že sa k nemu chceš vrátiť? Ale nie, nehovorme teraz o Oscarovi ani o mne. Hovorme o tebe, som taká šťastná, želám ti to. Ver mi, som rada, že sa vydávaš. Vedela som, že sa to skôr či neskôr stane. Veď aj ja. Nemohla som bez neho už dlhšie vydržať. Neviem sa dočkať, sestrička. Mŕtvy? Veľkú figu, som zdravší ako kedykoľvek predtým. Prvý raz v tomto dome funguje všetko, ako má fungovať. Čo by povieš, holubička moja? Som šťastná krásavec môj. Som rada, že znovu počujem ten tvoj zvučný mužný hlas, ako by sa nič nebolo stalo. Už som si predstavovala, ako pôjdem na cintorín s kyticou Kali a budem ťa oplakávať. Alebo ako ma obvinia z vraždy? Nevieš si to ani predstaviť. Bože, som taká šťastná, že by som ťa teraz najradšej uniesla a zabávali by sme sa spolu až do rána, ako minule. Poď sem. Pánča, však neuhádneš, s kým volám. S Martinom, s mojím zamatovým hláskom.
Nie. Áno, je živý a zdravý ako repa. A zase mi robí komplimenty. Počkaj, daj mi ho, pozdravím ho. Don Martin. Á, teším sa, že sa cítite dobre. Naozaj som veľmi rada, že ste sa uzdravili. Posielam vám pusu a objímam vás celého srdca. No, daj to sem, daj to sem. Poklad môj. Ako počuješ, všetci ťa to zbožňujeme, srdiečko moje. Dnes večer budem spievať len a len pre teba, prisahám. Zatvorím oči a budem myslieť na teba, holubička moja. Okamžite polož to slúchadlo, otec. Polož to! Čučoriedka, musím položiť telefón. Lieta tu nejaká mucha a bzučí mi do ucha. Tak ty si zase hrkútal s tou hlupaňou, otec. Nie, ona nie je žiadna hlupaňa. A nepleť sa mi do života, budem robiť to, čo sám budem chcieť, Gabriela. Máme veľké šťastie, že si prežila. Netráp ma ešte viac, otec, prosím ťa. Ale no tak, prestaň, už dosť. Čo sa tu zasa deje? Otec trvá na tom, že bude vyvolávať tej barovej pobehlici. Nikdy nebudem mať pokoj. Hneď teraz jej poviem. Nie, mama, ja to zdvihnem. Ja to vybavím, nerozčuľuj sa. Haló? Áno. Kto? To som ja, Sarita. Som rád, že ste to zdvihli vy a nie doňa Gabriela. Vypočujte ma. Chcem vám navrhnúť, aby sme sa stretli. Súhlasíte, Sarita? Prídete. Pozývam vás na rande. Ale iste, Norma, som pripravený navrhnúť ti prekrásne svadobné šaty. Nikdy by som ti neodpustil, keby si tým poverila konkurenciu, drahá moja. Všetko odložím na bok a budem sa venovať iba tvojej svadobnej kreácii. Ale Leandro, vo svojej profesii si jednotná. Sme si isté, že vymyslíš niečo prekvapujúce. Jimenita, verni, že to bude majstrovské dielo. O tom nepochybuj. Vieš, nehnevaj sa, ale chcela by som jednoduchý model. Decentný a elegantný. Mám tu niekoľko návrhov, ktoré ti môžem ukázať. Tak. Týka sa to nielen teba, ale aj toho seniora. Nie, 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 len to nie. So mnou sa netrápte. Ja si oblečiem hocičo, Norma. Juan! Juan, nie, nie, nie. Nebude to bežný tuctový deň. Bude to deň s veľkým D. Uvedom si, že aj ženich predsa musí vyzerať tip-top. Isté, že braček. Musí to byť niečo na úrovni. Ty musíš získať titul najkrajší ženich roka, nie? Jimena, rád ťa vidím. Si krásna ako vždy. Ďakujem. A ty tiež, Norma. Ako sa Ahoj, máš? Ahoj, Oskar, ako sa ti darí? Samozrejme, že si musel zasapchať nos do mojich záležitostí. Však mám pravdu, drahý braček. Za môjim chrbtom si sa dohodol s Leandrom, aby ste zo mňa urobili opicu. Ale no tak, Juan, počkaj. Človek si oblieka svadobný oblek zvyčajne. Len raz v živote, alebo nie? Norma, musíme to do detailov prebrať. Dôležité sú aj doplnky. Dobre, ukážeš mi. Vezmeme ti miery, súhlasíš. Dobre? Máme ja neviem. Široký výber, môže to byť šifón, aj pravý hodva, vyberieš si. Jimena, môžeme sa porozprávať? Nie, prepáč, chcem pomôcť sestre pri výbere šiat. Len choď, Jimena, no, so mnou si nerob starosti. Jimena, vieš, som taký nadšený Juanovou svadbou, že by som sa najradšej oženil druhý raz. Keď budeš chcieť, daj mi vedieť a urob to. Oženil by som sa s tebou. Ale my sme sa predsa mali rozvádzať, nie? Už celé storočie čakám advokáta, ktorého za mnou posielaš. Vieš veľmi dobre, Jimena, že ja sa nechcem rozviesť. Jimena, Jimena, počkaj, poď sem. Čo bude s nami? Ako to vyriešime? Nechcem o tom teraz hovoriť. Som nervózna zo všetkých tých príprav z toho chaosu. Oskar, nerobme to, potom to preberieme. Nechajme to na inokedy. Len mi na niečo odpovedz. Mám ešte nádej. Či máš nádej? Možno väčšiu, ako si myslíš. Por la que no duerme, por la
Do frasa, spavral som to. Dobrý, ako sa máte? Zdravím, zdravím. Neviem. Nemyslím, že by tieto boli vhodné. Biele? Biele svadobné šaty majú mladé nevesty. Nezabúdaj na to, že som rozvedená a mám už dieťa. Nie, asi nie. Čo to má s tým spoločné? Biela... Biela je farba čistoty. Norma, ty si predsa krásna žena. Vieš, chcem, aby si to brala tak, že ja som tvoj skutočný manžel. Prvý skutočný manžel. Dobre, pusinky moje. No tak. Chcem, aby bola v deň našej svadby tou najkrajšou nevestou, aká sa kedy vydávala, jasné? Áno, jasné. Norma, len nebuď skromná. Musíš všetkých očariť. Tvoje svadobné šaty musia byť okázalé, tak ako si to želá Oskar aj Franko. Tí dvaja ma určite zabijú, ak nevymyslím niečo extra. Ja neviem. V každom prípade sa o tom poradím s Chimenou. Hm? Škoda, že tu nie je moja drahá Ruth. Tá by nám pomohla. Ruth? A čo sa stalo s Ruth? Tá moja otrasná tetka ju drží pod zámkom. Nie si spokojná? A prečo by som mala byť? Ha, mám ti to stokrát opakovať. Martin nezomrel. A nie je ani len chorý, ten hnusák jedného dňa, ako by zázrakom stal z mŕtvych a všetkým otravuje život. Vďaka Bohu. Len nech sa dožije, hoci aj stovky. Musíme ho ísť navštíviť. Aha, rada by som, ale nemyslím si, že to bude teraz najvhodnejšie. Toto je dobrá správa, ale mám ešte jednu nepríjemnú. Gabriela musela súhlasiť so svadbou Normy a toho divocha Juana Reyesa. Skutočne? Áno, kto vie, aké zverstvá tí dvaja spáchali, aby ju presvedčili. Chuderka je zrelá na psychiatriu. To je iba jej problém. Nechápem, prečo by sme nemohli navštíviť Dona Martina. A potom, mama, potrebujem sa trošku vyvetrať. Nemôžeme predsa nechať Kalista samého. Magnolia nevie, kde jej hlava stojí. Tak pôjdeme aj s ním. Aj jemu prospeje, keď občas zmení prostredie. Však? Nie, nikam nepôjdeme. Čo je s tebou? Už ťa prestalo baviť starať sa o nás? Preboha, mala by si sa o nás zaujímať a držať si odstup od takých, čo ti nesiahajú ani po pety. A jedným z nich je aj Antonio. Však, mama? No, netvrdím, dieťa moje, že ten chlapec je zlý. To vôbec nie, ale vzťah s ním ti môže priniesť problémy. Mama, sme priatelia, chcem sa s ním vydať. Nemôžeš mu zakazovať, aby ma prišiel občas navštíviť. Señorita Ruth, je tu mladý señor Antonio. A kde je? Je vonku, nechcel ísť dnu, lebo nie je sám. Prišiel aj s rodičmi. Prišiel som sa rozlúčiť, Ruth. Prečo? Kam ideš? Ďaleko a môže za to tvoja mama. Volala mojim rodičom a natárala im samé hlúposti. Tvrdila im, že sa chceme potajomky zosobášiť. To im povedala? Áno, a oni jej uverili. Okamžite zorganizovali môj odchod. Chcú ma prinútiť, aby som doštudoval v zahraničí. Bože môj, tomu neverím. Ak chceš, porozprávam sa s nimi, vysvetlím im to, poviem im, že to nie je pravda. Je príliš neskoro. Zajtra ráno odchádzam. Vrajím, môžem byť vďačný, že mi dovolili aspoň sa s tebou rozlúčiť. Nenechajú ma samého ani minútu. Nie, nie, musia ma vypočuť. Nechaj to tak, Ruth. Bolo by to zbytočné. A ja sa im musím podriadiť, tak ako ty. Zatiaľ ma tiež živia. Nemôžem tomu uveriť, čo odchádzaš. Veľmi ťa ľúbim, zblázním sa bez teba. A ja ťa ľúbim. Veľmi. Ale čo mám robiť? Prosím ťa, nehnevaj sa na mamu, aj keď len ona môže za náš rozchod. To by som naozaj nechcel.
Poďme, Antonio. Poskytol som ti už dosť času. Budeš mi veľmi chýbať. Neviem, kedy sa znovu uvidíme. Poď už. Señor Coronado, robíte veľkú chybu. Presne o tom ide, señorita, aby sme sa nedopúšťali ďalší chýb. Musíte sa prestať stretávať. Pre mňa ste ešte stále deti. Nemôžete si zničiť život neuváženými krokmi. Poďme, Antonio. No tak poď. Prekvapil, že šťastie z nej priam kypí. Tak takto spievať som ju ešte nepočula. Ja sa veľmi teším, že sa Don Martin uzdravil. Je to sympaťák. Robila som si o neho starosti. Áno, to som si všimla. Trápila si sa preňho viac ako pre Armanda. Keď už hovoríme o Armandovi, nebola si ho pozrieť? Určite mu už nič nie je a bude mi naďalej strpčovať život. Nech si nemyslí, že zmením názor. Nebudem sa mu podriadovať. Nedovolím, aby so mnou niekto cvičil ako v cirkuse. Tu som, vy idiot! Ako vidíte, neutiekla som. Uhni. Haló? Kamarát, prečo ju nenecháš ani na chvíľku na pokoji? Strážiš ju, ako keby bola najhorším zločincom na svete. Ja si len plním svoje povinnosti, señorita Pančita. Pokladám, že na haciende tvoje ex-svokry sú všetci na najvyš spokojní. Don Martin je zdravý? Ten starý blázon ma absolútne nezaujíma, ale... Vieš, trápi ma Armando. O ňom chcem hovoriť. Myslíš, že robíš dobre? On ťa miluje, šalie za tebou. Ako môžeš neustále doliezať za tým úbožiakom Frankom Reyesom? Kto ti to povedal? Viem to od Armanda. Ale čo? A povedal ti aj to, že mi znepríjemňuje život a dal ma strážiť tomu idiotovi 24 hodín denne? Fernando, mýliš sa. Armando ma nemiluje. On ma potrebuje iba vlastniť. Robí to iba preto, aby ťa chránil. Aby ma chránil? Pred kým? S nikým nie som. Nájdem spôsob, ako sa ho zbaviť. Aj keby ma to málo stáť život. Chceš sa vrátiť k Frankovi Reyesovi? A prečo nie? Ak bude mať príležitosť, bez váhania za ním pobežím, pretože ma stále zaujíma. Pochopila som, že som urobila hlúposť, keď som ho opustila, iba preto, lebo som chcela byť slávna. Pozri, Fernando. To jediné, čo ma teraz zaujíma, je získať si Franka Reyesa.
Prečo nie je Sarita na večeri? Pred chvíľou odišla doňa Gabriela. A nepovedala kam? Nie, senora. Ale tak skoro sa nevráti. Mala na sebe koktejlové šaty. Odišla a ani sa nerozlúčila? Možno mala naplánované stretnutie s niektorým z našich klientov. Alebo išla za frajerom. Preboha, netáraj hlúposti, otec. Sarita predsa nemá frajera. Prečo by niekoho nemohla mať, veď je mladá a pekná, tak ako ostatné? Má právo na vlastné súkromie. Človek nie je živý len prácou, na to nezabúdaj, Gabriela. Netrápi ju ešte viac. Má toho dosť, prečo ju dráždiš ešte aj so Saritou? Môžem niečo povedať a ja mám na to svoj názor. Nemyslím si, že by niekoho Sarita mala. Vy o niekom viete? Kto ho vie? Kto ho vie? A jej v hrudi bije srdiečko. Možno má nejakého dobre utajeného nápadníka. Bál som sa, že mi dáte košel. Viete o tom? Keď niečo sľúbim, vždy to dodržím, Franko. Veľmi vám to pristane, aj keď pôsobíte seriózne. Som trochu nervózna. Je to prvý raz, čo som prijala podobné pozvanie, chápete? Povedali ste to sestrám? Nie, nie, to nie. Nikomu som nič nevravela. Po tom, čo som bola proti vzťahom Juana a Oskara, ako by som im mohla povedať, že som sa stretla s vami. Ešte ste nervózna, ako sa cítite? Dobre, áno. Som šťastná. Som šťastná, že Starkému sa polepšilo, že sa Norma konečne rozhodla. Myslím, že si Juan zaslúži druhú šancu. Už si dosť vytrpeli. Mne záleží na tom, aby ste boli šťastná kvôli sebe. Sara. Stále o tom premýšľam a... Nechápem, kde som mal vlastne oči, keď som si vás nevšimol skôr. Mali ste ich pre iné ženy, Franko. Pre Edwinu Truevovú. Pre tú speváčku z baru. A kto vie, pre ktorú ešte? Stále mi mienite pripomínať omily z minulosti. Nikdy mi neodpustíte. Musím vám pripadať smiešna. Koniec koncov nemám právo pliesť sa vám do života. Viem len to, že pri vás sa cítim príjemne. A ak dostal Juan aj Oscar druhú šancu, prečo ja nie? Prezraďte mi jedno. Nikdy nemienite zmeniť svoj názor na mňa? Odvážite sa na mňa pozrieť aj inými očami? Veľa peňazí prináša niekedy aj veľa nevýhod. Človek môže zabudnúť na prosté každodenné radosti a žije mimo reality. Všetky vaše dni sú naplnené len prácou? Od rana do večera. Určite ste si všimli, že máme veľa povinností. Predtým som si viac užíval život. Kým sme ešte bývali v chudobnej štvrti. Chceli by ste sa tam vrátiť? Ak by som musel, nemal by som s tým nejaký problém. Keby som žil bez stresu. Šťastie si nesieme vo svojej duši. Ono sa nedá kúpiť, Sara. V tom s vami súhlasím. Netreba sa zbytočne trápiť. Je lepšie sa nad problémy povzniesť. Treba sa uspokojiť s tým, čo máme. Keď som s vami, cítim sa šťastnejší. A môj život je
oveľa krajší. Môžem vedieť, odkiaľ sa vraciaš tak neskoro? Musela som odísť. Odísť? Kam, prečo a s kým? Chceš ma prinútiť, aby som ti to povedala? Mala si schôdzku. Áno, áno, presne tak. Je na tom niečo zlé? Záleží na tom, s kým. Sara... Žiadam ťa, aby si predo mnou nemala žiadne tajnosti. Nehnevaj sa, mama, ale v tomto prípade si to nechám pre seba. Viac kvôli mne neponocuj, dobre? Ruth! Ruth, kde do čerta trčíš? Ruth! Ruth, prečo mi neodpovedáš? A správaš sa tak, ako by si sa predo mnou skrývala. Nechcem, aby si sa ma stále vypytovala. Nemienim sa s tebou zase hádať. Dokedy mám znášať tvoje ignorantské správanie? Už ma unavuje počúvať to isté. Som tvoja matka a zaslúžim si rešpekt. A ty si ho snáď voči mne mala? Nikdy si nemala urobiť to, čo si urobila. Dokedy mi to budeš vyčítať? Načo si Antoniových rodičov obťažovala svojimi pomýlenými názormi, mama?
Dcérka, prosím ťa. Chodili ste spolu. Je predsa logické, že som sa s nimi spojila. Nepovedala som žiadne klamstvo. Ach, áno. Myslím, že tebe išlo len o to, aby si nás rozdelila. Vieš čo, nemôžem uveriť tomu, že si schopná takej bezcitnosti. Urobila som to pre dobro vás oboch. Ten chlapec s tebou trávil priveľa času, mal v škole neuspokojivé výsledky. Ale ty si im povedala, že sa chceme vziať, mama. A nechceli ste urobiť takú obrovskú hlúposť? Dievčatko, pochop pre Boha živého, že všetci rodičia musia niekedy podniknúť určité opatrenia, aby zabránili svojim deťom robiť chyby. Nešli ste dobrou cestou, nebolo by to správne. Nebolo, ak by ste pokračovali vo vašom vzťahu. Boli sme pár ako ktorýkoľvek iný, mama. Nerobili sme vôbec nič zlé. Ale vy ste sa takmer stali hriešnikmi, moja milá. Zlatko, priznaj si, že si ešte nevinné, neskúsené dievča. Veľmi sa vo mne mýliš, mama. Mala som 1000 príležitostí spustiť sa, lenže ja nie som až taká hlúpa a naivná, ako si myslíš. Ty nevnímaš, čo práve teraz robím? Aby som mala o teba pokoj, opustila som svoju prácu. Som tu celý deň zatvorená, starám sa o teba, o môjho ocka. Nestačilo ti, že si mi zakázala akýkoľvek styk s Leandrom. Teraz si mi ešte zničila krásny vzťah. Urobila som to pre tvoje dobro, čo to nechápeš, Ru? Ty nevieš, čo je pre mňa dobré, mama. Prisahám, že ti to nikdy neodpustím. Señorita Ruth? Doňa Raquelita. Señorita Ruth mala v očiach slzy. Veď ju tá zatrpknutosť prejde. Poznám také bláznivé oši, ale veľmi rýchlo sa skončia a je po láske. Ale doňa Raquelita, prepáčte mi. Señorita Ruth a mladý Antonio boli do seba veľmi zamilovaní. Nemohla som stáť so založenými rukami a čakať, kým vyvedú niečo nehanebné. Keby som včas nezakročila, skončila by som ako úbohá Gabriela. Manipulujú ňou vlastné céry. Campusano je zaručenie jeden z najlepších veterinárov v okrese. Ako veľmi dobre viete, dosť dlhý čas tu nebude. Odchádza s rodinou niekam do Mexika. Nezostáva nám nič iné, ako ho nahradiť. So Saritou som sa však nedokázal nejako dohodnúť. Trvá na tom, aby sme najali veterinára z Haciendy Reyesovcov. Gabriela, počúvate ma? Prepáč mi, nie... Nepočúvala som. Necítite sa dobre? Nemám dnes na nič náladu. Jediné, čo ma zaujíma, sú moje céry. Tuším, si zaumienili robiť mi napriek. Hlavne Sarita. S tým dievčaťom sa niečo deje. Zmenila sa zo dňa na deň. Odkedy som sa zase začal starať o Haciendu, už to nie je ona. Je v tom niečo viac. Vedel si, že sa s niekým stretáva. Určite ide o toho veterinára, ktorého chce osloviť. Fernando, nejde o prácu. Je v tom muž. Myslíte si, že má nápadníka? Áno. Tak to neviem. Sarita si vždy od mužov držala odstup. Doteraz som nezbadal, že by sa jej páčil nejaký muž. Fernando, som jej matka a dobre ju poznám. Mal si ju vidieť včera. Priam žiarila ako nikdy predtým. Prišla neskoro a nechcela sa mi priznať, že mala s niekým stretnutie. Nevravela vám s kým? Zrejme som jej nestála za to. Ale vyzerala ako zamilovaná. A vám prekáža, že by sa mohla zamilovať? Záleží na tom, do koho. Nevidela som ju s nikým, nemá ani príležitosť sa s niekým zoznámiť. Ak by sa to aj stalo, nepáčilo by sa mi to.
Po tých útrapách, čo som prežila s Normou a Chimenou, sa nechcem nechať nepríjemne prekvapiť. Ak vás to naozaj trápi, nechajte to na mňa. Postaram sa, aby ste sa dozvedeli, o akého muža by mohlo ísť. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.